Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Ideme si vyskúšať toto tu, takže ideme na to. A ten, kto bude chcieť urobiť takýto krúžok farby alebo niečo takéto, že takto, tak proste musíte mi dať vedieť do komentára a ja vám to urobím na aký pokus a jaká farba. Takže to som si iba skúšala tieto dve, či to reálne funguje. Funguje to na 100%. A teda ideme na to. Ja som si teda vybrala, že musí mi padnúť červená, ok. Ideme na to. A nebudem po 20, hej. Takže to je takáto a budem to robiť, dokým mi nespadne červená. Teda na ten jeden váš pokus napríklad. Jeden mi dá, napríklad, čo viem, dá mi najprv, že moja kamarátka mi dá napríklad, že jeden pokus, tak to musí dať na jeden pokus. A keď mi to nespadne, tak aj vrátim odber. Chápete to, ne? To je skôr taká zelená. Ok. Ide to nejak. Takže teraz skúsim červenú. Ale viem to, že sa to nepodarí. To je taká, neviem, no, taká telová, no. To je modrá zase toto. Ok, teraz to zväčšíme troška, ok, a teraz môžeme ísť na to. Ježiš, to je podľa mňa asi až moc veľké. Dobre, nevadí to, nikomu nevadí, hej. Ok, než mám takéto, tak troška si to zase zmenšíme, hej. Keby ste chceli vedieť, jak toto robím, tak môžete mi dať odbier. Ok, no tak sa ukáž. A keď dáme 100 odberateľov, tak ja to odhalím, jak to robím. Ale ten, kto vie, tak neviem. No počkaj, no tak červená nám nešla, takže teraz dáme, že zelenú na 5 pokusov. Takto vidíte, proste takto. Nepadla, jeden pokus, ešte mám 4. To je taká, no. Ale musí byť čisto zelená. Takže druhý, hotová 3. Počkaj, čo? No hotová 3 ešte. No takže fialová. Teraz toto. Poj. Je tak ok, ľudia, máme tu zelenú, takže ako som sama sebe odbor. Dobre, takže padla mi zelená. No takže už budete vidieť, jak to máte urobiť, takže napíšte mi do komentárov, že kto by chcel a ja vám to urobím. A pripnem sem komentár, takže potom budeš vo videu, možno sa tu uvidíš, takže pajk.